Hned jsem tu, jo, hned jsem tu. To sú náboje, že ešte aj mám na poškodenie modulu 25%. No, tak jsem tu. Tak co dáme? No, můžeme asi pokračovat toho Skorpika, ne? Tež? Nebo, ne, to je 62, tam jsem dal. Že trojku hovoríš. Budem točiť kolečkom, kým dojdem a už som došel. Ale medaile nějaká, co jsem to? Upgrade parts on 5 different vehicles, 5000. Tak to si můžete... No, že už si to pár blbostí povyskúmával. Zkusíme jeden easy. Že? Můžeme zkusit jeden easy, a na čo easy, však tam nič nedostaneš za to easy. Já to chtěl jen tak pro prdel, no ale tak dobře. Ale však chceš XP a chceš aj one, tak za medium dostaneš viac. Jasné, no jasné. Easy robím len kvôli tomu daily, víš, akože jedenkrát to urobím a stačí. Hej, rozumím. OMG, ty vole, ten telefon. Normálně mi vybouchne kokot. Zase samé štyrky, ty vole. A čo ja chodím s trojkou? Štyrku, čo potrebujem expiť a pravím na druhýkrát. Zas to isté, takže ne, že tam umreš. Ja. Ale dobrý je ten staník, že potom po obede si zahrám aj 4:45. Včera večer sa tu objavil, som mu písal, ale neozval sa mi, dneska sa mi ozval sám. Napísal do bitky, keď som mu odpovedal. Tu máš akože teraz tieto tanky, čo ide po ceste ten prvý, tak to sú, čo sa dajú vyhrať. Tu som kúpil. Takže 9, a vlastne ja som ho zabil, že akože zase taká strašná šupa. No oni mňa vidia, ja nevidím nikoho. Zmrt ještě vystřelil. To ty si ho zabil? Jo. Hovorím, jaký hajzel, hovorím, akurát už som mal zameraného, už vystrelím a vybuchoval. Ťa poškodil ešte?
Ne, někdo mě Ja som tady... myslel, že na mňa mieril, ale neurobil mi nič. Jo, trefil tě. Ale neurobil mi nič, život Ne. mi nezobral. Mně se ukázalo 36 damage, že se dostal. Tak málo to nevidím na tom ani. To, že akože nejaký veľký damage, ale 36 to nič. Na to, že strieľa z kanóna. Kto si to preskočil, frajerina? Toto tentujeme, lebo čo? Ne. Identified target. Hostile tank. Good. Jak But to there are viem more SAMs out ľudí? there, and we can't send special forces in until they are all cleared. Taký slížik, a dobre som ho zaslížikoval. Good. Continue toward the port area and keep your eyes out. Special forces are inbound and they're retaking the cargo ship. 333 Well letecký done. deň som mu spravil, chudák. Taký prúvan tam musí mať. Nabíjajte. Identified target. Hostile tank. Máme Artinu, teraz som zbavil. Keď si povybuchovali smradi. Nemá kto vliezť zase do tej onej, no jebem na to, ja s najpomalším tankom tam idem. To postavia čuračkovia a stoja. A prečo keby ich tak odjebali. Excellent. Now just hold the port area. I'd expect our PLM friends won't be Istý si happy mohol about tam sa you schovať za being ten there. shooter a stoťal stýle. Já se tady radši schovám za tank. Zatiaľ to neobsadzujú zase. Tak ich zopár zabiť aspoň zo 10. Archandagis. Here they come! Penetrated. Jak to, že ty ma skôr zbadaš, jak ja teba, ty kokso. A ty nám máš čo robiť teraz, strieľaj. Zase 333 a veliteľ dostal po gebuli. Well executed, Black Company. We expect commerce through the port to resume shortly. Good work. Aj si to prežil dokonca, čo chceš? Na 15. Dvadsaťdva som detekoval, čo chceš? Delostrele čo robil, že nikoho nedetekoval? To ide hamby.
A keď hrajem vodko, tak tam normálně detekujem aj s dělom. Co? Svítím heavinám, ne? Aby mohli střílet ze zádu. Určitě. Co upgrade? Můžu nějaký? Nemůžu žádný do piči. Upgrade do pičí to ne. Daj heavy, čo sa sereš. Ty misiu heavy daj. Počkej, já už mám ty lepší, jo. Ty lepší hečka, hity. Počkej, hit má větší damage. Můžu zkusit takhle. Uvidíme, jak to půjde hitama, no. Já mám hity na tomto len, no. Rakety. Ne, já myslím High Explosive Anti-Tank Ammunition. High Explosive Anti-Tank, no. Ukazuje to, že prerazí 316 mm a dá 534, že vraj. A většinou to dá, že no penetrator. Mně ukazuje 197 penetrace, 368 damage. Ovšem s hitama je jeden problém, víš. Oni totiž hity se musí propálit dovnitř do tanku a musíš je trefovat na... Jakoby kolmo se musí trefit, aby propálili. Nemůžu dát heavy. Já vím, že zase... Heavy môžeš dať, až keď budeme 5 tank. To ešte chvíľu potrvá, čo? Keďže ešte máš len 3. Chceš menej brigádovať a viacej hrať tanky. Ja budem večerať dnes kázať. Hen Buzerát ešte aj s 5 sem došel, jak na schvál. To bude čo za svojka? Presne to, čo som hovoril, toto bude masaker. Teraz to máš jedno, kde budeš, to z každej strany pôjdu tanky. Najprv sa ináč tam vľavo je taká dedinka, tu treba akože ubrániť. Chodia z ľavej strany za tou dedinkou, odtiaľ prichádzajú tanky. Hneď oproti z kopca prichádzajú tanky, potom prídu z tejto strany práva, jak je, ako na našej strane správa je most, tade prídu tanky. A potom musíme zachrániť ešte to mesto, v strede mesta je základňa a to väčšinou sa nezvláda. Je to masaker. Ja sme to tuším raz alebo dvakrát sa mi to podarilo. Ja som išiel tam im to detekovať a oni všetci odišli do mesta, ešte nebola ani dedina ubránená, ani toto a už boli všetci preč. Nezbadalo, už som bol mrtvý. Cut your tail, man. Cut your tail. Ten blbec, čo sem došel s 5 ešte, tak keď pritiahol také dobré tanky proti nám, tak fajne. Už sú tu aj tam, ty kuksa. Tu máš jeden pozdrav. Ty kopco, že za 83 to ktorý blbec mi to spravil. Blbec ho tak trafil, že... Sorry. Aj ty si ma nastral, ty hajzlík. A tak málo, 339 a presne za motor som ho trafil.
Tam bacha, tam na jednom kopci sú one diela aj. Pred nami. Spotted. Identify. Hostile tank. You nailed it. Kukuč. A už je dielo po mne. Predrafil. Uj. Parchantučko, ale zase nejaký parchant ma trafil, dobre. Zase dielo. Byla tu na dole, na tú 62. Ty, že? Vy rozsvítíte, jo? Som mu zadrbal. Že? Ding, blbečku. Identify target. Hostile tank. To dorazí, ty čo tam je? Nedorazí. No pen. Á, neprerazila, suka. You nailed it. Ale dobre. Lino tam strieľa, ale nikoho odtiaľ nevidieť. Toľko, keď už, tak to niekde tu Identify nebolo. target. Hostile tank. Tady je máš. Incoming, incoming. No tam vidíme druhého. A To je hodina, v piči. no ty koksa z boku mi došlo, ale ten mi zajebal teraz. Videl. Z boku sú ďalší dvaja tam, čo ste boli predtým. O jedného by ste mohli dať niekto, dobre. Já už jsem dole, jo. Hej? Nič sa mu nestalo zase, ty kokos. To som mal, toho kolečkového som mal trafiť. Koľko ich tam je, pozeraj. Ohoho. Jezo, Bacha, sprava. viem aj sprava, aj zľava, aj zošaďal. Pokud ja mu dám 270, to je trapné. To zliezť dole, vieš, aby som mohol odtiaľ potom tam vylezť a vykúkať. Neviem, prečo sa tak kokocky objavili všetci naraz. Odtiaľ to sa dá strieľať aj potom aj do tej základne, vieš. Kolečko si grafil. Á, všetci zmizli zase. Viete detekovať, chlapci? To už sme len traja, tak to kurva však jak tam má kolečkový detekovať a kolečkové už nemám. Akurát schová. Ty krávo, dobrá za 460. Predtým bolo za 600 niečo. Ty krávo. 20 mm. Horšie je, že za chvíľu, už mám len 17 nábojov a 10 raket. Ľudne by si sa mohol pozrieť vytrčiť, ty hajzel. To je ten maličký parchant. Dobre, vybuchol.
Teraz nevím, či som ho trafil. Bude horšie. Nejaký čas? 4 sekúnd, čo vám drbe. Je tam ešte niečo. Už mám zase za chrbtom. Enemy sú už v meste. Tu vidíš, koľky sa tu nabudovali, ten pozeraj, už tam je. 270, ty kokso, ne aby vybuchol na ráno. 300 života, ty kokso, ja mu dám 270. Potom jak mám, kde mám brať náboje? Tam hore, ty kokso. Budú vidia asi. Raketa. Plus 231 do písička. Chcelo preletieť riťou von. Aj sa. Ten blbec na čo do ňoho vystrelil, mi poved. 20 života, ty kokso, ja do ňoho raziť idem a on musí minúť náboj zbytočne. Už sú v základni. Teraz 25 život. Driver, choď a ja som zaparkovaný, že sa nemôže pohnúť. Ty parchant, jak si sa mi uhol, čo? Kde? Ten ešte ani nevošiel do mesta, ty kokso. To je idiot. Ani nešiel za mnou, ani mi nepomáhal. Takže sme dostali nakladačku. Fail? Ne. Fail, jasné. Kurva do piči. Tak ten nešiel ani vypomáhať, ten posledný, ten tam ostal. To mňa 4 alebo 5 tankov tam bolo. To som ešte nevidel všetky. První fail, ty vole. Ne, to nebude prvý, to už bude ešte hodne. No môj první. Ale bude ich ešte hodne. Hlavne, že 5-kový tank a ostal sa schovávať. Neviem, na ktorú co sem dotrepal, keď to nechcel hrať. Tak som sa snažil a nemohol som ho dobehnúť. Dal som nejakú medailu. Shooter. 6774 damage som dal, 17 som naspotoval, 10 som prizabil. 5-kový tank, ty kokos, jaký macher, dal 3000 damage, nech sa ide schovať do záchoda. Hamba.
Dobre, pokračujeme. Za chvíľu. Môžeš, púšťaš. Kurva, sklabil si mi staty, víš o tom. A to ty si sa tam hodil niekde do oného do jamy a umrel. Ja som bol úplne perfektný. 10 tankov s takouto hrčou. Mal dať aspoň 5. Je to ináč, toto je dosť chaotická misia. Táto je dosť taká ťažká. Potom ešte jedna je takáto v tej jednej ropnej rafinérii vnútri akože, tá je tiež taká dobrá. Keď je heavy, tak to si predstav, čo tu je. Občas sa to aj podarí spraviť, no. Takže dneska na 3. krát som ju až urobil túto miesto. To bude iné, keď je to Kodiak, tuším. No toto je zase to, čo bolo 3-krát zostanú. Aj z doľavej strany, keď vojdeš donútra. Taký ten plácek, čo treba strieľať. Tam, čo som to tak skočil perfektne. Jač. Teraz skočím s týmto tankom, počkaj. Tak já na tebe teda počkám. Týmto sa dá skákať. Teraz, no to bude dobré, keď sa budeš schovávať treba za mňa a občas vystrelíš tam do toho oného. Ja som veľká krava, takže dúfam, že ma nezajebu. Sa tam nauhľovať potom. Mohli ísť donútra rovno. To vlastne ty nejdeš si so Shermanom, ty s tým oným, jak sa volá, Skorpiónom, takže toto znese tiež niečo, tá 62. Já chci nejdřív dodělat tu 62, viď? Jasné, že všetko. To je najlepšie rozhodnúť sa pre jedno a najprv spraviť, aby si mal väčší tank. Mohol si ísť aj to, aj to, aj to, víš ako. Ja vždycky vlezem tu na takto prásknem, tam nájde tak do toho prásknem. Ja som si vybral zrovna toho väčšieho, no. Kde si ty, Achtung, piči? Máme! Ten vybuchol, čo som maže. Achtung, piči. Ktorý šialenec dáva tak dobre strieľa, že ho nevidím. Vybuchol aj ten. Ja ich len sledujem, ty kokso. Keď si vybuchujú. Podarilo tak vystreliť zase. To však dávaš ich dole, čo? Mám prvního teď. Vždycky vystřelím a on už tam není. Víš, keď ja do neho strelím a ho odnese preč úplne. Ja som moc damage si sa neurobil, ale troch som ich nakoniec dal, no. A nekonal som dobre. Chcel som skočiť, ale ten tank neposlúcha. Teraz jak majak.
Môže sa za nami objaviť, tam od tej rafinerky, tam sa objavujú tanky, potom tu na dole sa objavujú, jak je ten, čo tam bliká, tá zelené sviteľko. Vylez. Si daj bacha tam dole, jak je ten baráčik dole, hneď po tvojej ľavej, tam sa 2 tanky objavia. Povedali, kedy sa objavia tie, čo sa majú objaviť. Schovať do trávičky, či potom... Skoro ma nevideli, ty kokso, hneď som dostal šupu. Takto tank. Aby to už. Každému nechávam trošku, takže môžeš kľudne dovážať. Ten stíhač vyjebanej. Toho som mohol. To som, lebo by už do mňa dal. Aby to trpajzlík. Máme za chrbtom? Máme. To zmizol. Kradli ho. Z boku, máš to tu z boku. Vám jebe, nelítajte tak rýchlo, však vás nedobehnem. Můžu ti pomoct? To som dal. Vidím 2, tu ďalší dole, dobre, hen tam na druhej strane stihneš to nabiť smrave, nestihneš to. To akurát zaber. To je hajzel, ja som mu trafil len kritický modul, akože náboje. Mal vyletieť do vzduchu kvôli tomu, ale nič. Ja som dal 7 dole, ty kokso, ja som nebezpečný. Ešte keby som hento netrafil do kanónu, ale porádne. Na druhú stranu ísť. Sa mi ľúbi, pekne to polúpeš ten oný plod a niekde dojdeš a drbneš do ňoho a nejde. Bacha vľavo, hneď budú tanky, pozor. Počkaj, zastav sa. Safe shot, Black Company. A z 16 života mu ostane, ty kokso. Nerví už na to. To je tank na ránu vlastne a hovno. Ty mu tam doložiť ešte nejaké percenta damage. To je parchant, jak je tam schovaný. To je bazerant, zase vysoko. To byl tank a zmizl. Identify target. Hostile PC. Za 500 som mu dala. Koko, kto sa mi to na chrbát zrovna zavesil, že som sa nemohol otočiť a dostal som šupu. Ľahko. ...122 teraz dám.
Už je konec 7 sekúnd. Deteknutý tu býva medzi tieto satelity. Vyhrali sme Sandoka. Good work, Black Company. We didn't stop them, but we certainly crippled their efforts to expand. Keby som ich fakt dával na ranu, tak by som ich dal ale 15 teraz. Každému ostalo 15-16 životov. A já než jsem ho doklep, vole, tak mi ho vytáhl jiný blbeček. To bolo tiež. Niekedy to vychádza tak kokocky, no a niekedy to vychádza dobré. No. Bol zase najslabší. Prvých tabuločkových 16 som detekoval, 8 ich zabil. 5881 damage. Slabý jak sračko. Môžem pridať toto. Ty slabej, a co mám říkat já, ty vole? Zrušiť toto nabíjanie a vraziť tam, čo tam mám ešte jedno, ale chvíľku spraviť. Nabíjanie zase mi to bude pomalšie nabíjať, to je prdle. Vyšší 3,96 alebo až 4,95% nabíja rýchlejšie. No, ja som nechcel nabíjanie, ja som... by som mal aspoň... no ale aj 7% a budem mať toto, to sú ešte minimálne. Už máš cez 50% s týmto, ne? Máš ešte? Už jo. Až mne pripadala tá T54 lepšia ako T62. Mne taky. Je to síce pravda, že sa stretávaš akože s inými tankami akože, no ale pripadala mi lepšia. To mi prípada také pričapené, dlhé nejaké. Zvláštne. Víš co, já zkusím jeden energy drink. Nemůžu? Někteří nemůžu. Rozumiem, ja som to ešte skúšal. To ich vôbec mám teraz. Aha, na ten poslední můžu dát jenom PvEčkovej a to je Low Tier Field Maintenance Kit. Ale toto je dobré. 20% hápek a ammunition navíc. Tak to si dám. To je moc ťažké pre mňa také veci. To nevládzem nosiť. Keď si predstavím, včera som stál pekne, chvíľa sme došli pekne na most a chránili sme ten most, akože to vlastne nie je most, ale jak sa povie priehradu. Tak som sa tam pekne zaparkoval a pekne som strieľal, víš, samé odrazy väčšinou, potom som aj poškodil, ne, hovorím, fajn, dobre, držím, vidím, ale 4, minimálne 5, možno 6 tam boli, čo boli proti nám, ne. Super, a nakoniec ja zistím, že ja som tam sám, oni všetci utekli a ja ich furt držím tých 6 sám. Až do konca bitky som ich tam držal. Keby kokoti vybehli, tak ma rozstrieľajú, ani nezbadám, jak ešte som zničil aj tank a škody som narobil dosť. To je najväčšia tá sranda, že oni sú kokoti posratí, že nevedia, či tam niekto není schovatý.
Všetci zdrli, buzeranti pokapali a prehrali, som ostal posledný. Black Company, there isn't any time to lose. Aj od chrbta došli. The PLM is determined to capture this force. Ty vole, tak to nefunguje, kurva. To až potom, keď budeš poškodený asi. Not let him gain a foothold here. Na čo by ti bolo viacej života a viacej, ale to neviem. Stop them. Keď ti zoberú, spravia škodu a budeš chcieť, aby si to vydržal, tak si tam šupneš a držíš sa. Títo poserovia sa kde tu postavili, tí kokso? To by taký posratý. Idem tu na, tu sa postavím a takto ich strieľam. No, to som ešte ani nestihol zamerať, ja už tu. Identify. Hostile tank. Kade ho strelili, však je to nešlo cez tú budku a... To je vlastne on je hen tam, aha. To ísť, veľa ich. Achtung, piči rovno za 500. Paslíci, nabíjajte. Target hit. 361. Target hit. Ja ich len sledujem, jak vybuchujú, vždycky ich poškodím a potom ich pozabíjať. Ty rýchlejší. Som tentoval. A vieš ty prečo som rýchlejší? Sovietský zväz, ne? Ne, lebo som krajší šofér. Tak to by som zase netvrdil radšej pre istotu. Ešte nevidel. Mojich krásnych 120 kg, 1 kg krajšie jak druhé. Hej, a ty jsi neviděl mých krásných 65, hele. Práve. Bych se do tebe vyšel dvakrát. Pozdia koža, čo? Ale Tanky tam stoja, prečo nechodia? Hovorí, že máš 190 cm a 65 kg, no ďakujem pekne. 185. 150. Ich tu máme, neboj sa. To budeš mať za chrbtom. Já vím, proto si najíždím takhle k bugru. Zaměřuj. Zase Bazerant, 3 áno, ja som mu dal toto, akurát počuní. Po pasiku. To je svině, tak těsně. Identify target. Hostile tank. Máme a nebudeme mať. Enemies converging at the helipad. Do not let them Martin je land za their birds here. 158. Identify. Hostile tank. Nailed them. Idem nás tam. They nailed us. Za chrbtom. Za mňa, keď jej tam aj na to. Hostile penetrated. They hit us hard. Ammo up. Enemy destroyed. They nailed us. Rozvalcoval som to. Identify target. Hostile tank. Nailed them. They nailed us. Lost the power. All right, engines up.
A co teba kto tak zbil, že si taký práve skoro bez Running out života? of time. Nevím. To od hrta tam, jak si sa objavili, tak kedy? Ne, to TDčko mi tam šuplo strašnou. Keď sa trafí do boku, je to v ryti vtedy, ne? Je, no. Stay sharp, Black Company. No 315. Á, dobre som sa natočil, zrazil som. Zabili mi ho. Chcel som mu to vrátiť. Identify target. Hostile tank. Identify. Hostile tank. Identify. Hostile tank. Target down. Keď mu ostalo smradovi. Up. Piči. Piči, dostal to do hlavy. Za chrbtom mám tanka. Kokso, kto ho tam dal? Nailed him. Za 500 som mu dal iba. Target down. Nemáš zač? Hovorím, dobrá práca, čo som ťa pochválil, ne? Čo? Ammo. Up. Když sa tak si poď vystreliť. A sorry, pravda, ja som chcel uhnúť. Identify. Hostile tank. Přestřelil, kurva. A pak kde ešte? Niekde musel ostať. Ja si myslím, že tam pri tej one, jak sme boli. A už len 5 sekúnd, dobre. Vystupovať, idem. Kokso, už mi to ani nevystrelilo do prča. Good To som ju work, Black potopiť. Company. Tu bol To zle. nebylo zlý, We didn't stop člověče. them, but we certainly crippled their efforts to expand. Víš, docela sa zlepšuješ. Za 20 rokov bude z teba celkom dobrý začiatočník. Hej, celkom dobrý Doklepávač. tankista junior. Ale tak, no. Už len psa si kúpiť a budeš 4 tankisti a pes. Taká sračka som bol zase nič. Zasa nás predbehli. Ja s tou kravou zase 16 zóny detekovaní, to čo je, jak je to možné? Kráva nič nevidí. 5%. 7, no tak to sú bitky, no. Ale 14 výstrelov, 14 zásahov. Som 5 zničil a 12 damagoval, to jak som mohol? Vychádza na 17. Možno sa niečo odrazilo, no. Som si zahral biliard, možno. To jedného som tam umlatil, som do ňoho narážal furt. Ešte furt mi chýba jeden tank, ktorý som nedostal.
Tak dáme také. Ty vole, jako potřebuju 500 000 na další tank, jo. Ty krávo. 480 000 iba. Hej, iba. No. Na dielo 4 milióny, na ďalšiu šestku 4 milióny. Tako. Ešte buďme radi, že nezakladáme rotu, lebo to už by sme sa úplne zrotili. Niečo vymysleť, niečo, aby si ten materiál získaval nejako. Tam je niečo napísané vždycky, keď ti dojde tá posledná akože správa z tej bitky. Tam niečo coming soon. Coming soon je již brzy. No, že tam niečo bude proste. Taký matrož alebo nejaké blbosti sa tam budú dať získať. To ma zajebu, tak budeš to musieť vyhrať. Ten Lavor 300, ten je dobrý, ten je lovec. Volám Lavor. Kde by to malo byť Wailing, ale pre mňa je to Lavor. Ja vieš čo toto je, ty kokso, to budeme furt rovno. Teraz hneď túto kúsok zase bude akože hromada tankov a potom ideš ďalej pod most. Pod mostom bude pár tankov, potom na tom úplne konci, teraz tam bude kopa tankov. A keď tam vleze niekto do základne, tak pod mostom sa objaví zase ďalšia kopa tankov. Keď si ma počúval. No ani ne, víš co, já se budu držet u tebe. To je dobrá taktika. Vím? Black Company. To je taký blbec, prečo ideš tam? Tu máš ísť, tu je to najlepšie pre mňa. Ale že ty zišiel dole a vrátil sa tam naspäť. We have intel that some VIPs are trying to convoy out of the town once they heard you were coming. Consider them high 307 priority s týmto targets prdítkom? and do Dobre. not let them escape. Dal mu už skoro 400. Ty koksa, ako som ja dostal naspäť. Target eliminated. To zabili akurát. Ja. Mohol som mať ušetrený náboj. To mi nevadilo. Bože. Boja. Target eliminated. Čím ľahší tank trafím, tým menej damage dám. Threat destroyed. Dobre, tu som čakal, že si to bol ty. Tu by mali byť aj niekde tie konvoje, dúfam, že to zbíra niekto. Ten hore, tam som ešte... Tady je napravo. Hele, koukej na mapu. Tady Viem, je. že napravo. Treba som niekto, aby tam vlezol, nevím. No, tak ty seš nejrychlejší, ne? Jestli se Ale nepletu. oni sa na to všetci vysrali, jestli sa nepletu ja. Oni sú tu ešte rýchlejší. Kde to tu je, ty kokso? To dá hore vyliezť nejako? Aha, už viem, hentade asi. Ja ponabudával všade. Á, tu je zátačka sem, ja som myslel, že bude na opačnú stranu, preto som tam ani nelezol. Kokso, normálne som prešiel medzi nimi, netrafil som ich, čo ti na to poviem. 3 autá stáli v trojuholníku, ja som netrafil. Keby som chcel, tak sa mi to nepodarí. Vidím, musím tam. To nebude aj na druhej strane, nie. No hen tam je niekde hore. Jak sa tam dostať? To ja tam kde dostal? Chcel si k tomu, anebo?
Ne. Ty si mali s pod mostom dole a tam ich povraždiť. With the majority of their leadership Ty sa gone, sem it dotrepal, keeps si to alive zničil, quiet dobre. for a while. Good work, Black Ísť? Company. Už ničia to v základni, takže... Že z tejto strany dojsť. Jebiaku som schytal. Ma vidia Vácej lepšie, jak ja ich, to zaujímavé. Nailed them. No Ben. Čo, za mnou? A Aha, zamky, sem. tak keď ti zavádzam, povedz, ja sa posunem. V pohodě. Penetrated. Ding, Toto čo je? Že? Říkám ding. Ja ho len tiež dingujem, ty kokso. To som ani netrafil, jak sa uhol rýchlo. Přejžím. Tam je tu ostaň, ostan tu. Šiel dole. Teraz sa pod mostom objavia, keď tento. A pôjdu smerom tam do základny. Ale mi to tak spravili, ja som bol ešte pod mostom a tí debili tam vlezli a porad ma odjebali. Ty vole ani prdnúť. Hajzel, jak sa predo mnou objavil. Kokos. Enemy destroyed. Rovno predo mnou padol na zanec. Normálne som bol rozbehnutý a vrazil som do ňa. Direct hit. Normálne som išiel v plnej rýchlosti po ceste, sa on padol predo mňa tank. Normálne Mikuláš, daj, sosaďa mi tam prišiel. Kurva pisk. To je také jednoduché, len akože... Vidieť, potom Good work, Black posunúť, keď treba. Hold your position and wait for civilian evac. We're taking out the bridge so nothing can endanger the rescue operation. To som bol perší, no nejebe im, to je blbosť. Však som sa tam flákal. Bez za hovadinu. No 11 som detekoval, tak asi preto. Tak som zničil len. Nemám. Netrafil. Bola trápošina.